Rúm, tlaky. Kde sme? Poď, kde sme? V piči, v tlaku, v Ružomberku. A rovno interview ideme spraviť. Kámo, ťažký záver na koliesko. Toto je nová budúcnosť. Čo ťa priviedlo k tomu dať sa ku kolobežkám, alebo začať jazdiť na kolobežke? Kamaráti. Hej? A im sa to páčilo? No. A ide to jednoduchšie ako skate, myslíš? Na skate som nejazdil, ale myslím, že hej. Hej? A ako takto plánuješ aj sponzoring do budúcnosti? Áno. Hej? A sú také ako nejaké sponzorované súťaže? Na kolobežkách? Určite áno. Hej? Bere sa to aj vážne? V nejakých športoch? Čo sa na tom dá robiť? Vysvetli mi nejaké triky, jak sa robia. Ale môžem vyskúšať si tail whip? Môžeš. Jak sa robí? Počínaj gripy, hej? Pozor. Neviem, čo sú gripy. Grip je toto, čo mám na skate, takže... No, aj grip je to, čo máš dole na doske a aj tam, čo držíš na riadku. Podľa mňa je to o mnoho ťažšie ako skate. Všetka úcta, kámo. Veľmi dlho. A No, všetka úcta, kámo, ku kolobežkám. Lebo... A spustíš to na radiuse? Nie, to sa všetko. Podľa mňa to skús. Tak čo? Jazdím na tom odšportku, mám na tom zlomnú kostičku lakti, takže sa to nedá. Došli sme. Tak sme došli. Došli sme. Sme tu. A je ich tu jak. Ideme do Bystrica. Banskej Bystrice. Stíhame 2 akcie za jeden deň. Sás, sme tu. Kde sme? Great idea, Banská Bystrica. Zatiaľ to vyzerá. To oplatilo sa ísť do Bystrice, aj keď som nejazdil. Nohy do západu. To je všetko, čo nám povieš? Že vy východňári ste najlepší. Dokazuje mi to každých 4-krát do roka Roman, ale aj tak najväčší pán hre som, aj tak ja. A Nanu, tak to kúkáš, aj ty si pán, môj brat. Čo ty si nenormálny? Áno! Je to tam, sme v piči v Banskej Bystrici a viera to s Romantom. Juro, Vaškom. Reportu to sú. Sme na inkriminovanom mieste
Prežili sme včerajšok, samozrejme všetci celkom zjebali, ale tá lešu, kde sme skončili? Vidť môj prst na ráno more. Rohlík? Kde? Taj chlap. Si tu prišiel trošku počilovať. V krajine ohník, grilovačka. A zepnite? Andy! A tu sa točí? Pôj do piči! Daj.